Milovaní bratia, sestry, drahí priatelia, všetkých vás srdečnou láskou vítam na dnešnom zhromaždení. Z celého srdca som vďačný pánu, že takto nás zhromaždil. On nás zvoláva svojim svetým duchom a zvoláva nás ako kôčka, keď zvoláva kuriatka alebo matka, keď zvoláva svoje deti k stolu tak nás zvoláva k svojmu slovu. A to je preto, aby pod krídlami jeho lásky zahrial naše srdcia, aby sa nás dotýkal, aby nás uzdravoval, potešoval, aby uzdravoval ten náš vzťah prvorade k nemu a potom, aby sme mohli tak ísť za ním a nasledovať ho. Dovolte, aby som vám priniesol odovzdal teda tie srdečné pozdravy bratsko tam zo Slovenska, ale aj z rôznych iných krajín, kde som z Božej milosti mohol v tých minulých časoch slúžiť. Tento rok už sa mi podarilo vo viacerých krajinách slúžiť a zovšadiaľ prinášam tieto srdečné pozdravy slúžil som vo Francii, slúžil som v severnej časti Nemecka, slúžil som v južnej časti Nemecka, v Rumunsku som slúžil, v Maďarsku, na Slovensku, v Poľsku a ešte ma čakajú ďalšie, ďalšie cesty. Nechcem všetky vymenovať, pretože by som musel vám hovoriť, že kde všade mám pozvania, 3,5 až 4 roky dopredu mám obsadené termíny a jednoducho proste verím, že pán dá ešte silu aj zdravie k tomu, pretože je tomu veľmi potrebné, aby tú službu, ktorú mi pán zveril, aby som k tomu mal aj to zdravie, aj tú silu, pretože viete, tá moja služba nie, nespočíva len v tom, že Hlásam Evangelium a hovorím tú radostnú zväzť, ale venujem sa ľuďom. A to je tá naj, najvyčerpávajúcejšia práca. Ľudia prichádzajú mnohokrát z, z veľkých vzdialeností so svojimi problémami. A viete, nie s takými problémami, ktoré sú problémiky, ale to sú také problémy, ktoré už proste jednoducho sú ťažko riešiteľné. A Pán Ježiš dáva takú veľkú milosť, že odhaluje korene, skryté korene týchto problémov. A keď sú odhalené, tak vtedy Duch Svety dáva aj tú milosť tomu, aby tí ľudia boli reštartovaní, aby dostali milosť k uzdraveniu, dostali milosť k novému začiatku. Takže to sú veľké veci, ktoré prežívame. A tak dovolte mi, aby som zo všetkých tých miest, kde som chodil, aby som vám odozdal veľmi srdečné pozdravy, bratskosesterské pozdravy. A ten najvrelejší pozdrav vám odozdávam od svojej milovanej manželky Zuzky, ktorá mi je veľkou pomocou, veľkou oporou. Viete, vy ju tu nevidíte, ale jej láska, jej vernosť... A jej proste tá, tá láska k pánovi, ona je tu so mnou. Pretože viete, ja keď nie som doma, tak on, všetká tá práca, všetká tá zodpovednosť, to všetko je na nej. A ona to tížko, bez toho, že by reptala, bez toho, že by sa stiažovala, tak ona nesie tu zodpovednosť a robí to s veľkou radosťou, robí to s veľkou láskou. Niekedy musím sa priznať, že musím až tak zastať a hovorím, páne, tak teraz čo je? Lebo viete, niekedy už tá miera naplňa hranice. A, a to je vtedy, keď, keď jednoducho aj tá rodina má svoje potreby tá rodina potrebuje otca. Viete si predstaviť, že ešte mám troch synov doma a to sú už mužovia, sú to dvaja vysokoškoláci a jeden stredoškolák a títo chlapci potrebujú otca, potrebujú radu, potrebujú aspoň toľko že som s nimi a a keď majú otázky nejaké alebo keď majú nejaké problémy alebo aj keď treba ich usmerniť, tak potrebujú svojho otca. A tu vidím, že je taký veľký nával, taký veľký tlak zo strany potrieb ľudí, a to nie len na Slovensku, ale dá sa povedať, že v tej strednej Európe a niekedy aj z väčších vzdialeností proste prichádzajú ľudia, ktorí potrebujú pomoc a to je veľký tlak na našu rodinu. Takže ja by som vás chcel poprosiť, aby ste sa modlievali za túto službu, aby ste sa modlili za nás, pretože to nie je také, viete, ja nie som taký geroj alebo taký človek, ktorý vám tu budem vystupovať ako, ako niekto, kto proste vše, všetko vie, všetko vládze, všetko dokáže, som presne taký jednoduchý človek ako ktorýkoľvek z vás. Len tá je milosť Božia, ktorá sa, kde sa Boh priznáva k tej službe. A, a to sú skutočne neuveriteľné veci. Aj mne mnohokrát ja sám rozmýšľam nad tým, ako je to možné. A, pane, ako si to urobil? Ako, ako to činíš, ako konáš? Neraz žasnem, ako, e, ako, Alenka v ríši divou, žasnem nad tým, že, že čo robí Boh. A viete, musím vám povedať, že niekedy nad, nad moje očakávanie, nad moju vieru vidím, že Boh koná a, a sám musím vidieť tú lásku Božiu, že ako Boh veľmi miluje človeka, ako Boh veľmi záleží na, na mne, na tebe, na každom jednom z nás. Teda trošku takto o tej našej rodine. A e, e, môj brat mi hovoril, že mal by som trošku viacej povedať o sebe, pretože nie všetci ma e, poznáte. Tak e, dovolte, aby som vám povedal niečo e, o svojom obrátení. Vôbec ako, ako som sa vôbec k tomu dostal, že som sa rozhodol na cestu za pánom Ježišom. To nebolo také... E, jak mám povedať, také klasické, ako to vo svete býva, že ľudia žijú bez, bez toho, že by poznali pána, alebo by vedeli o Bohu. Ja v podstate vždycky od svojho detstva ja som vedel o Bohu a dokonca ešte aj na ten čas, ktorý si ja osobne nepamätám, bolo to zvláštne, že že Boh ťahol moje srdce, ťahol moju dušu k Nemu. A, a bola to veľmi zvláštna situácia, ktorá vznikla v našej rodine. Prvé ešte, než som prišiel na tento svet, proste moja matka prosila pána Boha, aby jej daroval syna. A hovorila o tom, že že pane daj mi syna, lebo ja túžim e, mojho muža e, obdarovať synom a, e, aby, aby on vedel prijať toto dieťa Mo, treba vedieť, že môj otec bol taký zvláštny typ človeka on, on e, proste mal problém určité veci prijať a, a Dokázal sa tak uzavrieť. Keď niečo neprijal, tak sa uzavrel a dokázal celé roky byť taký uzavretý. A, a musím povedať, že tieto dedičné kliadby to pán Ježiš pretrhol, pretrhol v mojom živote. Vnímal som, že mal som určité dvere vsadené aj ja do svojho života. Dedistvo svojich predkov, dedistvo svojich, svojho oca a a tých ľudí, ktorí predo mnou boli. Takže viem, že to bola veľmi ťažká povahová črta, tá uzavretosť. No a tak moja matka sa modlila, volala k pánovi a hovorí, pane, daruj mi syna, lebo viem, že, že keď on dostane syna, tak, tak on, on sa dokáže otvoriť, že sa bude vedieť tomu tešiť. A slúbila slúb Bohu, že ak mi dáš syna, tak ja ho darujem tebe. Nech je to tvoj služobník na spôsob, Ani, tak ako to videla a čítala v písme, že ak mi dáš syna, ja, ja ti ho darujem. A Pán Boh vypočul jej modlitbu a keď som prišiel na svet a zaplakal som, tak naraz videla, že dostala syna a priniesla ma domov a môj otec chytil tie moje malé rúčky a viete, ak som mal zovreté peste, tak mi držal tú moju pesť a hovorí ej, to má také peste, ako ja. <laughs> a hovorí, bude z neho odborník, on bude, ej, on, on si dokáže niečo vytvoriť, bude to tvorivý chlapec. No, on mal svoje plány so mnou. On aj to všetko povedal, on tam prorokoval nad mnou, aký ja budem šikovný, čo ja všetko dokážem a tešil sa tomu. No a moja matka bola tomu veľmi rada, pretože práve o to šlo, aby, aby on ma dokázal prijať. Lenže stala sa taká vec, že počul to aj diabol. On videl, že moja matka ma slúbila Bohu a aj počul to a naraz začal, začal celý boj o, o, tú, o tú moju osobu. Duchovný boj. E, ako dieťa začal som veľa plakávať. Viete, niektoré deti nevedia rodičia zistiť, prečo keď sú maličké, keď sú perinke, veľa plačú a sú nespokojné a matky hádajú, aký je ich problém. Ale mojej matke sa to nezdalo, že niečo tu s tým chlapcom nie je v poriadku. Neustále som plakal, plakal, vodne som plakal, v noci som plakal. No a viete, bol som také detsko na nervy. Tak potom e, zobrala ma matka k lekárovi, on ma vyšetril a hovorí, viete čo, to máte také zlé detsko, to je proste, e, z toho si nerobte nič. No ale proste videla, že ten môj plač to nie je taký normálny plač, že to je také niečo neprirodzené, že niečo ma trápi, tak predsa len e, išla k tomu lekárovi znovu a, a lekár zase nič nevedel jej s tým pomôcť. No a ako išla cestou domov, e, tak postavila sa jej do cesty jedna stará žena a hovorí, a kde chodíš s tým chlapcom? No, že bola som u lekára. No a čo máš za problém s ním? No, vodne plače, v noci plače a neviem si s tým rady. A ona hovorí, no poď, ja ti pomôžem. A moja matka nevedela, že ako, je, ako ona pomôže. A táto žena ju zavolala do svojho domu, roztopila olovo nad, teda v sporáku a nad hlavou mi odlievala olovo. A začala čarovať, začala všelijaké takéto okultné praktiky robiť. A moja matka to prvýkrát videla, ona nechápala, čo sa deje, len vnímala, že to nie je dobré, ale nedokázala tomu zabrániť. A táto čarodejnica ma zaviazala pre nejaké moci temna a bol som veľmi poviazaný. Predstavte si, prestal som plakať. Ale vo mne to bolo zadusené, vo mne to bolo zaviazané, mal som to v sebe ako jeden veľký, hrubý úzol v svojej duši a, a jednoducho s týmto som rástol ako dieťa. E, vidíte, že už v podstate od svojej perinky diabol utek, e, teda útočil e, na, na moju osobu na to, aby ma zničil, aby ma zaviazal. A aby to, čo moja matka slúbila Bohu, že, že ona ma daruje Bohu, ako aby som bol jeho služobníkom, tak diabol to hneď v zárodku zaviazal, aby sa to nemohlo stať. Vyrastal som a ten môj citový život ako dieťaťa neviem, ako by som vám to opísal sú mnohí ľudia, ktorí radi e, spomínajú aj ako dospelí na svoj detský vek. Ale ja ako roky idú, ja len vtedy si spomínam na svoje detstvo, keď vydávam svoje detstvo. Okrem toho, že ja v skazateľni zídem... Ja nikdy sa nevraciam do svojho detstva, pretože to bolo niečo katastrofálne, niečo, niečo hrozné. To bolo, to bolo ako pálenie duše, to bolo ako e, nútorné, nútorná bolesť a, a jednoducho nepochopenie. Striedali sa depresívne stavy, e, proste veľké citové výkyvy boli u mňa ako u dieťaťa. No a matka tomu nerozumela nerozumela týmto môjim, tomu môjmu prežívaniu a proste nevedela o tom, že ja som poviazaný. Keď som bol taký trojročný, možno medzi dvoma a tromi rokmi sa to mohlo udiať, kto si ma našiel na ulici plakať ako malého chlapčeka a opýtal sa, Šanko, čo ty plačeš? Čo, čo, čo máš za problém? A ja som sa vraj pozrel na toho človeka a povedal som mu, preto plačem, lebo mi nedovolia, aby som bol kazateľom. Viete si predstaviť, že, že tá, tá malá duša, detská duša, proste ako keby som bol prorokoval, že... že... A ja som nevedel, čo moja matka slúbila pánu. Viete si predstaviť ako také malé dieťa, že, že jednoducho len to moje prežívanie, ale videl som, že, že poviazaná je moja duša a že Boh má so mnou plány. Ja som to už od detstva cítil, prežíval, že Boh má so mnou plány, ale že tu sú veľké prekážky v mojom živote, že tam je poviazanie a že mi nedovolia, aby, aby ten, tie božie plány, aby sa mohli naplňať. No a ten človek si to zapamätal a nosil to v srdci, pretože to bol v okolnosti veriaci človek, tak od tej chvíli sa začal modliť za mňa, aby som mohol byť Božím služobníkom. Nikomu to nehovoril, ale modlil sa. Zotrvával pred pánom za to, No a potom ten môj život išiel ďalej. Bol som veľmi depresívne dieťa a vláčený všelijakými silami, mocami temna. Viete, e, mal pravdu ten doktor, bol som veľmi zlé diecko. Moja matka si prečítala jeden veršík Biblii a tam bolo napísané, že neodnímaj od chlapca palicu. A e, tak hovorila, ja z toho zlého z teba vyženiem. <rý> tak, tak zobrala e, palicu a keď som niečo netak nie robil, ako bolo treba, tak ona zobrala ten, tú palicu a riadne ma vyšvihala. Ja som vlastne bytku e, bral ako súčasť mojho života proste to, to bolo ako maslo na chleba. Proste bez toho to ani nechutilo. Ten, ten život by sa mi možná nebol rátal. Takže priam som si až koledoval proste tú, tú, tú matkynu tvrdú výchovu. A ona to vždycky tak riešila. Keď, keď, som neposlúchal, keď som si robil svoje, zobrala mala už na hore na skrini, my sme tomu hovorili kredenc v kuchyni, my neboli také nádherné kuchynské linky, ako teraz máme však. Proste to boli obyčajné kredence, sa to volali. A na kredenci hore vždycky bol vysel, teda taký pahýl, a to bola taká halúska, buď z liesky, alebo buď proste z toho bezu, z toho orgovanu, nás tomu hovoria orgovan. A môj otec vysadil celý dvor podlžke s orgovanom. Viete? No a ja keď som niečo vyparatil a prišiel som domov, otvoril som dvere do toho dvora a teraz som videl tam ten bez videl som to množstvo tých palíc tam, hovorím, to všetko čaká na môj zadok. Tak viete si predstaviť, že, že čo to bol za, za zážitok, alebo čo to bolo to prežívanie tohoto dieťaťa. Ja chápem svoju matku, pretože ona chcela zo mňa vychovať človeka. Ona, ona už keď videla, že, že akým smerom sa uberá ten môj život, tak už, už vôbec už ona nemyslela, nehovorila o tom, že, že ona by chcela mať zo so mňa služobníka, ale chcela aspoň normálneho občana vychovať, normálneho človeka zo mňa vychovať. Viete si predstaviť, že... že ale ja som vyhľadával zlé veci. Ja proste, ja som mal kamaráda a nedaleko sme mali takú barinu, proste takú, taký močiar, a viete, to bolo fantastické v tom močiari sa tam šplachotiť a vždy som prišiel domov tak zamazaný, že ma niekedy matka nespoznala, že jak nejaký černoch som prišiel od toho blata čierneho doma, domov. No a samozrejme za každým bol výprask, potom ma riadne osprchovala, poumývala, dala do poriadku, no a za chvíľu zase, zase sa opakovalo bolo to isté. A bolo tak, že som prišiel domov celý zablatený a hovorí, všade bolo sucho a ja celý zablatený. A moja mama hovorí, syn Všade je sucho. Nikde. Proste už sa modlíme za to, aby Pán Boh poslal dážd na túto zem. A ty prídeš celý zablatený. Pr proste nikde nie je to blata. Kde si sa takto zamazal? A nie je to blata, mama, len hľadať treba. Takže ja som bol ten typ e, dieťaťa, ktorý som hľadal blato. Hľadal som proste, proste bol som problematický. Ale to nebolo to, že ja som to chcel, ale to proste, to boli, to boli e, pocity, to boli myšlienky, to boli túžby, to, bolo, e, to bol ten chaos, ktorý som v duši prežíval a tieto, tieto myšlienky ma vždycky vláčili. Ako som rástol a prichádzal do toho pubertálneho veku, e, tak začalo v mojom živote e, aj také koktanie. Teda ťažko som sa vyjadroval. Depresí, tie depresívne stavy moje jednoducho ma viedli k tomu, že som sa nevedel vyjadrovať. A už v 15 rokoch som doslova koktal, teda zajakával som sa. E, ale nerozumel som tomu, prečo ma deti stále posmievajú, že kazateľ, kazateľ, tu ide kazateľ. A čo vy máte s tým kazateľom? Viete, to bolo veľmi zaujímavé, že pán Boh sa vždycky staral, aby mi pripomínal to, že ja mám byť Božím služobníkom. Keby som bol aj nechcel, a ja som nevedel, odkiaľ sa to bralo. Stalo sa aj na takej e, nedelnej škôlke, kde sme boli veľmi neposlušní, takže to už nezvládli e, s nami tí učiteľi a nedelnej škôlky. A, a ten e, brat proste odišiel, už bol nervami hotový a hovorí, nechám vás tu na chvíľu, lebo e, proste už to nezvládam. Tak nás nechal a teraz tie deti, ktoré tam boli, no Šaňo, ty si kazateľ, tak poď. A ja, ja, ja som bol najhorší z nich. No tak som zobral Bibliu, keď učiteľ nedelnej škôlky nás tam nechal. Otvoril som a začal som im čítať. A takí boli dobrí, takí boli poslušní všetci. Proste to bolo veľmi zvláštne, ako, ako proste, pán Boh pracoval. Samozrejme, že nebolo to všetko správne, čo som bol, Ale proste takým zvláštnym spôsobom pán Boh pracoval na tej mojej, na tej mojej detskej duši. A e, tie depresie, chcem povedať, vždycky to vyvolávalo, to, vo vnútri som to mal ako, takú, ako taký veľký úzol vo svojej duši. Tieto depresie vyvolávali e, aj e, ďalšie, ďalšie problémy, ktoré ktoré ma oddelovali od ľudí. Jednoducho, ja som sa vždycky cítil ako piate koleso uvoza. Keď chlapci si vyberali do, do futbalu, tak ja som bol na náhradnej lavičke. Proste jednoducho vždy som prežíval odmietnutie. Bolo to veľmi ťažké. Bolo to veľmi ťažké obdobie, s ktorým som sa nemohol vyrovnávať. Ale viete, čo bolo zvláštne? Že keď moji rodičia odišli z domu, tak to nie, nebolo to, že teraz konečne sú proste kocúr je preč, tak myši majú hody, ale ja som urobil takú vec, ktorú obyčajne deti nerobia. Keď, keď všetci, som sa presvedčil, že všetci sú preč z domu, zamkol som dvere kľakol som si na kolená a začal som volať k Bohu za jeho vyslobodenie prosil som ho, aby sa rozpamätal aby sa rozpamätal na mňa a prosil som ho, aby ma vyslobodil, aby ma uzdravil aby ma priťahol bližšie. Bratia a sestry, ja som v tom dome bol sám dieťa, ja som kričal k Bohu. Až kým, som sa, až kým, sa, neupokojila moja duša. A potom rodičia prišli domov a proste boli spokojní, keď videli, že, že nič som nevyviedol. Ale to bolo, tie chvíle si nezabudnem na to, ako, ako v tie, tie chvíle samoty som využil ako dieťa, že som volal po živom Bohu. Prišiel pubertálny vek, 15 rokov, a moja reč bola veľmi ťažká. E, preto bola ťažká, lebo som sa z jednej strany zajakával. A z druhej strany bola preto aj veľmi ťažká, lebo žijeme na hranici s Maďarskom. Viete, a tí ľudia, čo žijú na hraniciach, tak nevedia ani jednu reč poriadne. Ja som proste ani maďarsky nevedel, ani slovensky som nevedel, lebo tam, proste tam to bolo mix. Jeden hovoril tak, druhý hovoril tak a, a proste hovorila sa taká miešaná reč. Išla som na pijac, kúpila kišmalac. To znamená, že išli sme na trh a kúpili sme prasiatko, hej? A polovica po slovensky, polovica po maďarsky. E, proste a, ani som nevedel, že to hovorím. Po maďarsky niečo, nie, zase keď som hovoril slovo. Proste jednoducho som si neuvedomil. Proste tá, tá reč bola e, až e, komická. Ako náhle som sa dostal na strednú školu a dostal som sa do Bratislavy, učiteľka ma vyvolala, aby som odpovedal, no tak polovica triedy sa šúlalo pod lavicou. Proste ja hovorím, a čo sa im deje, čo, čo majú za problémy. <laughs> Ale myslel som, že oni majú problémy a pritom som ja mal problém. Zase som vnímal odmietnutie, zase som vnímal, že, že proste tá, tá zložitá situácia sa hlboko dotýka toho vnútorného úzla, toho vnútorného poviazania. A to všetko malo na svedomí, to, že som ako dieťa sa dostal do kontaktu s okultizmom. Že nad mojou hlavou tam odlievala tá čarodejnica, to, to olovo a, a všelijaké tie kliatby, zariekávania, ktoré tam ona vyjadrovala. Tak tam to bol ten úzol, tam to bolo to poviazanie. Tam bola tá príčina všetkých tých depresí, všetkých tých poviazaní, ktoré som ako dieťa prežíval. Moja matka, viete, keď som ja vychádzal z domu už ako puberťák, tak moja matka, to bolo prvé, že išla na kolená a volala k Bohu za mňa. Bolo tak, že som sa vrátil pre niečo a ja počujem veľký, veľký plač, počujem v izbe. A otvoril som, moja matka na kolenách a v plači volala k Bohu za mňa. A ja som sa hneval na to a hovoril som, mama, nedá sa ináč, nedá sa ináč modliť. To musíte stále plakať, to musíte stále proste takýmto spôsobom sa modliť. A moja matka hovorí, syn môj, dovtedy sa budem modliť kým Boh nenaplní moje prosby. A prišiel čas, keď Duch Svetý sa dotkol mojho srdca. Bola evangelizácia, bol to taká príležitosť, ako je tomu aj dnes tu. A jeden z mojich kamarádov, ktorý ma predtým ťahal do všeličoho zlého, mi hovorí, Šaňo, poď, dneska nejdeme sa túlať, dneska ideme do zromaždenia na evangelizáciu. A hovorím, a čo sa ti stalo? O čo ti ide? Nič sa nepýtaj, poď. Tak som išiel. A tam bol Boží človek, Boží muž, ktorý v moci Ducha Svetého hovoril. Viete, on keď hovoril, to, bolo, to nebolo obyčajné kázanie. Cez jeho slova, cez jeho e, príhovor, cez jeho kázanie proste zostúpil Boh do tej, do, do tej miestnosti. Ja som tam tak vnímal Božiu prítomnosť, že ja som zatajeným dýchom proste ho počúval a, a ja som zabudol, vôbec som zabudol na to, kto som, čo som, čo je moja minulosť a, a jednoducho som hltal, hltal som to slovo, ktoré on hovoril pretože každé to slovo bolo o mne, každé to slovo proste mi otváralo moje srdce a cítil som, ako, ako proste tá hrča, proste to, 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 čo tam bolo vo mne, ten problém, ako uteká to odo mňa. Kým týmto, tento človek hovoril v tej, v tej moci Božej, tak naraz, ja to tak poviem, všetci čerti zo mňa povyskakovali. Jednoducho, tá moja duša bola zatiaľ slobodná, kým tento človek hovoril. A dal výzvu, že by kto by chcel odovzdať svoj život pánovi. A ja som povedal, pane, čo ti slúbim? Ty vieš, že moje slovo neobstojí. Čokoľvek slúbim svojmu otcovi alebo mame, to on vie len s palicou a zbytkou u mňa dosiahnuť, aby som to naplnil. Proste ja neručím za žiaden svoj sľub. Pane, ja by som tak chcel ísť za tebou. Ale ja ti nemôžem urobiť tú hambu, že ja tu pred týmito ľuďmi vyznám, že ja chcem ísť za tebou a o týždeň ja už zabudnem na to, čo som ti slúbil. Ja som si presne uvedomil to moje poviazanie, vedel som tú moju nestálosť, vedel som, že, že aký som, ja som si to uvedomoval. A ja, keď padla tá výzva, tak som povedal, pane, ja tu, kde sedím, na tomto mieste, oddávam ti svoj hriešný život, prosím ťa, Zmiluj sa nad mnou, zober môj život do svojich rúk a pretvor ma, preformuj ma. Bol, bol to jeden z najkrajších momentov v mojom živote, v mojom eh, mladom eh, detskom živote, pubertálnom veku. Mal som 15 rokov, práve som doplnil. A Pán Ježiš sa takto mocne dotkol mojho srdca. A potom prišiel ďalší deň a skutočne tak sa stalo, ako som to pánu povedal. Ja som na to zabudol. Už pondelok, útorok, ja už, už som na to nemyslel, čo sa stalo v nedelu so mnou. Ale na ulici som sa stretol s niekým a hovorí, poď, pôjdeme spolu cestou. A tak sme išli spolu a stretli sme ďalšieho človeka. A a hovorí tomu človeku, no toto je Šanko, a vieš, on v nedelu prijal pána Ježiša. A ja sa dívam a hovorím, odkiaľ to tento? Odkiaľ to tento človek vie, že ja som prijal pána Ježiša? Odkiaľ ten človek vie, že, že, že čo, som, čo ja mám vo svojom srdci? A on sa ma opýtal, áno, tak je to, prijal si pána Ježiša. A ja som zahambený sklonil hlavu a hovoril som, áno, prijal som pána Ježiša. A vtedy som si uvedomil, že vlastne presne som taký, ako som to pánu povedal. Že moje slovo neobstojí, moje rozhodnutia, proste, že, sú, že, sú tak, že som taký, aký som. A viete, čo som urobil? Keď som skončil túto, toto stretnutie s týmto človekom, prišiel som domov, tľakol som si na kolena a som povedal, Pani Ježišu, ty vidíš, presne to sa stalo, čo som ti povedal. Taký som nezodpovedný. Už ma moja matka nebije, ale ja sa neviem sám prinútiť. Ja ťa prosím, aby si ma tiahol, aby si ma volal, aby si ma tiahol do svojej blízkosti. A potom sa to stalo. Znovu som tam na kolenách oddal svoj život. A som povedal, Pane Ježišu, ja teraz ťa skutočne prijímam do svojho srdca. Príď do mojho srdca. Buď môjim pánom. Buď môjim spasiteľom. A prosím ťa, Duchu Svetý, naplň ma. Ja neviem, kde sa to vo mne stalo, proste udialo v tom detskom srdci, ale v mojom srdci vznikla túžba po naplnení Duchom Svety. A ďakujem, že si to urobil. Žiadne fanfáry nezneli, žiadne extázy to neboli, boli to slzy, boli to slzy vďačnosti, všetko sa odohralo úplnej prostote, nebol tam žiaden človek, bol tam len Boh a bol to som tam pred ním ja. A od tej chvíli som vnímal, že pán Ježiš začal prácu vyslobodzovania. Tá hrča, ktorá tu bola, tak naraz sa to začalo rozuzlovať, tým pádom sa začal rozuzlovať môj jazyk a stále zretelnejšie, jasnejšie som sa vedel vyjadrovať, bez zajakávania a bez zábran. A pán Boh začal žehnať. Veľmi som vďačný pánu Ježišovi za to, čo v mojom živote urobil. 16-ročný som pýtal krst v zbore, kde som bol. A tak som pred zborom vydal svedectvo, hovoril som o tom, čo som prežil, no všetci sa divili, lebo, lebo nevedeli o tom, čo ja prežívam. Vedeli o tom, že som len veľmi zlý chlapčisko, veľmi proste nespolahlivý a veľmi proste nevypočítateľný som bol. A divili sa tomu. Ale na tom sromáždení sedel ten človek, ktorý keď som bol malý chlapček, keď sa ma opýtal, prečo plačeš šanko. A ja som mu povedal, preto plačem, lebo mi nedovolia byť kazateľom. Predstavte si, že on vstal, keď som vydal svedectvo, plakal a vydal aj on svedectvo. A hovoril. Šanko, toto a toto sa stalo, keď si bol malý chlapec a teraz ja ti hovorím o tom, modlil som sa za teba celý ten čas a pamätaj na to, že to, čo si vtedy hovoril, to bolo prorocké slovo, že Boh ťa pozve do kazateľskej služby a rozmýšľaj o tom a modli sa za to aj ty teraz. A vtedy som si uvedomil, že prečo ma vlastne deti posmievali vždycky, že kazateľ, kazateľ. Že vlastne už to bolo Bohom takto pripravené. No, prišiel čas, keď som si mal vyvoliť svoju manželku. Už sme trošku porástili, však a ja som cítil sa zdravý, mladý muž. A tak som myslel, že chcem si založiť rodinku, chcem mať manželku, o ktorú sa budem starať, ktorú budem milovať, chcem mať rodinu detí, o ktoré sa budem starať. A tak som sa modlil za to, aby mi Pán Boh vybral e, moju ženu. A e, nebolo to jednoduché, pretože... Bolo veľa pekných dievčat. A ako chlapec, proste každé dievča sa mi páčilo. Proste každá, ktorá sa usmievala, bola pekná. Každá bola škaredá, ktorá sa zlostila. Takže mi bolo veľmi ťažko si vybrať. A tak som prosil pána, aby mi pán Ježiš pomohol. aby som si mohol vybrať tú správnu. A tak som sa modlieval a hovoril som, pane, prosím ťa, nehľad na to, čo ja chcem, ale prosím ťa, zmiluj sa nad mnou a daj mi to, čo mi to najlepšie ty môžeš dať, to, čo bude pre mňa dobré. A bolo to také zvláštne, že bolo v zbore jedno dievča, ktoré sa mi veľmi ľúbilo. Bola veľmi duchovné dievča, veľmi, veľmi múdre dievča. A tak som si myslel, že ono to bude, ono, ono to bude to dievča. A tak som sa modlieval za to, pane, je to o teba. Ale Duch Svetý mi zvestoval, že nie. A zveril som sa jednému takému mladému bratovi a hovorí, o Šanko, to si to takto nevysvetľuj. Proste ty musíš zabojovať. Hovorím, zabojovať? Dobre, hovorím, ako. Choď za nej, ňou a povedz jej, ako máš myšlienku, čo, čo je v tvojom srdci. No a ja som jej to povedal a dostal som poriadnu košom. Viete, jak sa to hovorí. Bol som odžúcený, bol som e, neprijatý. A ja som z, prežil také vnútorné zranenie. Viete, mladí ľudia v tejto oblasti, pokiaľ nemajú svedectva, nevedia, ako sa v týchto veciach orientovať, ako hľadať tých životných partnerov, tak sú vystavení rôznym, rôznym zraneniam, alebo rôznym nepochopeniam. A tak sa stalo aj so mnou, pretože nebol som ani správne vedený v tej veci, nemal som ani zdravé učenie o tom, ako, ako treba sa blížiť, ako si treba hľadať e, životného partnera. Tak hneď prvé bolo, dostal som poriadnu košom a to bolo zranenie, a ako som hovoril, že mal som tendenciu, alebo mal som určité zabudované dvere od svojich predkov, teda aj od svojho otca, takej uzamknutosti, tak som sa začal tak uzamkýňať sám do seba a tak som si povedal, no nemôže byť to táto, tak ja ostanem starý mládenec a ja proste už nebudem sa zaujímať o žiadne iné dievča. A, ale bolo v zbore iné dievča a, a to stále mi pošteklilo moje srdce. A hovorím ma, čo ty máš za problémy? Proste, čo si zamilovaná? No že áno. A, a hovorím ma, do koho? No do teba. No ja, to bol pre mňa šok. Ja som myslel, že, že proste... A, a to bola moja zúska. Predstavte si, ona, ona nebola taká, že viete, ako motív preletuje z kvetu na kvet. Ona v srdci to preži, prežila, že ja som pre ňu a ona sa modlila za to a proste... A vždycky proste tú moju, tie zamknuté moje brány vždycky sa roztvorili. A tak ma, začal som mať problém. Ako ja zistím, že či to je ona? alebo nie. Bola veľmi, vedel som, že je z veľmi, e, veľmi vzácnej rodiny, že prože, proste, že to je chudobná rodina, ale že sú veľmi proste dobre vychovávané tej deti a vedené k práci, k úsilovnosti, všetkému. A tak som hovorím, ako ja viem, pane, že, že to je ona, práve tá, ktorú si mi ty pripravil. A to počul som sa, že Mal, práve som mal vtedy 20 rokov ten deň, že v ten deň v nedelu, že prišiel jeden boží služobník staročký boží služobník do našej dediny mal vyše 80 rokov ten človek a ja som nešiel sa radiť s mladými že kto by mal byť mojou ženou ale som išiel za týmto staročkým detkom vedel som, že on je v pánovi Vedel som, že má svetlo, pánové, a tak som išiel za týmto staručkým bratom a hovorím mu svoj problém, že chcel by som sa oženiť a že sa mi páči jedno dievča, ale ja nechcem si vyberať sám, lebo chcem, aby v mojom živote sa naplnila voľa Božia. A či by mi v tom vedel pomôcť? A on hovorí, no samozrejme, však to je veľmi jednoduché. Hovorím jednoduché, hovorím vám je to jednoduché, keď už máte to všetko za sebou, ale predo mnou je to, to je ako hora, ako, ako neprekonateľný problém. A hovorím, ale čo, čo je v tom jednoduché? Hovorí, budeš mať nejakú príležitosť, keď prídu mladí k tebe. Hovorím, práve dnes príde e, celá mládež k nám. No a príde aj toto dievčatko, tam príde a ja hovorím, no mala byť, aj ona je pozvaná. No, to bude jednoduché. Dievča, prvé, to dievča, ktoré prvé otvorí k vám bránu, to bude tvoja žena. No, no to bol šok, hovorím, Pane Bože, len aby vás pomala všetky zuby. No, a on, on, nič, hovorí, zložil takto ruky, ten deduško a hovorí, Pane Ježišu, ty vidíš, že sme sa so Šánkom dohodli a ja ešte, ešte som sa ani sám so sebou nedohodol a on už, už, on už, to tak videl, že sme sa mi dohodli a, a, hovorí, a prosím ťa, to dievča, ktoré má byť jeho manželkou, aby otvorilo prvé bráno. Ďakujem ti, že si nás počul a ty choď v pokoji, stane sa pánova vôľa. No, bratia, ak niekto prežil šok, tak ja som teda poriadny šok zažil. A hovorím, no tento človek má vieru. Alebo sa ma len tak rýchlo zbavil, ani neviem. No, malo prísť to po obede, keď mala, mali prísť mladí ľudia, mali prísť e, zo zboru na, na tie moje narodeniny 20. E, a ja som striehol bránu. No lenže k našej bráne išli tri dievčatá. Hovorím, páne Bože, však, ja len jednu potrebujem. A nie, že všetky tri prejdú naraz to bránou. A viete, čo sa stalo? Tie tri dievčatá zastali pred našou bránou a niečo sa medzi sebou rozprávali. A potom som sa dozvedel, čo? Tie dve povedali tej jednej. My nepôjdeme ďalej. My sa vrátime späť a ty choď. A tá tretia hovorí, a čo sa vám stalo? Máte nejaký problém? Nemáme žiaden problém, len my nepôjdeme ďalej. Ty choď. A nechali ju tam. Oni sa vrátili, išli späť a táto tretia tam stála a modlila sa. musela prekonať aj určitú hambu, alebo viete, tie zábrany, čo boli v nej. A hovorí, pane, keď už som tu, tak otvorím tie dvere a vojde. A keď sa dvere otvorili, bola to moja Zuzka. Zaujímavé. Neradím vám to, <laughs> aby ste to takto riešili. Ale ten môj prípad bol takto originálny. To bol tak originálny. Viete, naše manželstvo dnes už 37 rokov sme spolu. To nebolo medlízať. Som otec šiestich detí. A nebol to jednoduchý život. Bol to život plný zápasov. Ale viete, čo vám poviem? Od toho môjho obrátenia. Ako som odozdal svoj život tam na kolená pánovi, odtiaľ som začal žiť. Ja nikdy nespomínam na tie časy, ako na niečo príjemné, na niečo pekné z mojho detstva. Ja, ja, moje detstvo začalo v 15 rokov života. To všetko predtým bol úzol, depresia, to bolo, to bolo zovretie, to boli moci temná. Pán Ježiš prišiel do môjho života a pán Ježiš ma oslobodil. Viete, to nebolo takto, že a už som bol slobodný. To bol, to bol proces v mojom živote. To bol, to bola, to bol proces nasledovania šlapají Ježiša Krista. Ako som išiel za ním krok po kroku, každom ďalšom poslušnom kroku v nasledovaní pána Ježiša Krista som prežíval ako... Ako som slobodnejší, slobodnejší, moja duša sa uzdravovala, moja duša sa uvoľňovala a naraz to, to poviazanie, to všetko postupne, postupne pán zo mňa dával dole. Je to zvláštne. Niekto môže povedať, že takto prežil oslobodenie, takto prežil uzdravenie svojej duše. Ale ja som v tej poslušnosti nasledovania pána Ježiša prežíval to oslobozovanie. Bol som, veľmi som bol poviazaný človek a našiel sa aj človek, ktorý mal proste, že on má dar vyháňania tých zlých a že on bude sa za mňa modliť proste a jak položil na mňa ruky, že sa bude za mňa modliť, za moje oslobodenie, krč mu chytil nohu a tak mu točil nohu, že, že, že povedal, ja sa za teba nebudem modliť a utiekol odo mňa. Tak, tak, sa zlákol toho, pretože jednoducho tie, ešte tam bolo veľa toho všeličo. Ale Viete, bez toho, že by niekto zo mňa vyháňal tie moci temná, jednoducho tej poslušnosti nasledovania pána Ježiša, proste odchádzalo to preč odo mňa a pán Ježiš ma oslobodzoval, očisťoval a pán Ježiš Kristus uzdravoval moju dušu a viem, že sú chvíle, sám som zažil, že som slúžil ľuďom, ktorí v momente boli oslobodení. Ale viem, že pán Boh nepracuje podľa šablony. Že, že proste Boh nepoužíva šablony, alebo nejaké spôsoby. Ale, ale Boh má pre každého človeka svoju zvláštnu cestu. Ale jedno je, jedno je isté, že to oslobodenie, čo prichádza do života každého človeka, sa deje len cestou poslušnosti ako čo, náhle je človek neposlušný pánu, ako, ako človek i, i sa rozhodne i svojou vlastnou cestou, znovu sa zavezuje do jarma rabstva a znovu sa tie uzly upevňujú a znovu sa vracajú tie, tie stavy a tie poviazanosti. A nedívte sa, viete, pán Boh nie je e, slabý alebo nejaký neschopný Boh. On je, ja som to na svojom živote zažil že tak poviazaného človeka, tak chorého človeka, tak, tak rozhádzaného, psychicky rozhádzaného a nestabilného človeka, ako som ja, keď pán Ježiš dokázal uzdraviť, tak ja už myslím, že už každého vie. Rozumiete? Preto tá moja služba tým ľuďom je tak, ako ak niečo o nej viete, že, že proste niekedy tie naj, najťažšie teda, prípady prinesú za mnou. Niekedy sa pýtam, Pane Bože, no tento človek už, už ani, však ani to ne, nedokáže vnímať, čo mu budem hovoriť. A keď odchádzajú, tak jednoducho Duch Svetý rozvezuje a ten človek ide v nádeji. A upozorňujem vždycky tých ľudí, zotrvajte v tej poslušnosti pánovo, v tom jeho vedení, lebo ak v tom zotrváte, tak budete stále, stále, to bude jasnejšie, čistejšie, proste a požehnanejšie. Bolo to veľmi zvláštne, že keď som išiel, teda ponúkol sa, že pôjdem do kazateľskej služby, a hlásil som sa na teológiu, tak odpoveď komunistov bola nie. O tom nemôže byť ani reč. Jednoducho, proste odpoveď znela, že nebudem môcť byť kazateľom. A ja, ja som tak vnútorne prežíval, keď som už aj tej svojej zúzke hovoril o tom, že aké plány má Boh so mnou, tak som hovoril jej, že Zúska dobre si rozmyslí, či chceš byť mojou ženou, pretože ja netúžim mať, vtedy ešte sa hovorilo, 30 tisícové obývačky, netúžim po nejakých materiálnych bohatstvách, ale proste ja túžim po tom, aby som ľudí privádzal k pánu Ježišovi, aby som ľudí činil šťastných Bohu, aby, aby, zažili niečo, čo majú zažiť s pánom. A hovorím, rozmysli si, či chceš byť mojou ženou, lebo Boh chce, aby som bol kazateľom. A ona také mala rozžiarné oči, dodnes si pamätám, usmievala sa na mňa a hovorí, od svojho detstva som sa modlila, aby som mohla byť manželkou kazateľom. No, nieraz tá radosť, tá žiara začala hasnúť, pretože ten život nebol taký jednoduchý. Ten zápas života nebol taký ľahký. A mnohokrát som si myslel, že, že ona to oľutovala, že chcela byť manželkou kazateľa. Ale viete, pred 12 rokmi sa niečo veľmi zvláštne stalo v našom vzťahu. A neviem, či to pochopíte správne, ale ja som v podstate zomrel. To, čo som mal zomreť na začiatku. Pavel Apoštol hovorí, že s Kristom spolu som ukrižovaný. Nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. A ja som došiel k takému bodu, nebudem hovoriť okolnosti, kde taký veľký zlom prišiel do môjho života, kde som dva dní bol úplne bezvedomý, lebo som nevedel pochopiť nejaké veci. Nervový systém mi zovrel moje cievy a nedokázala prekrvovať môj mozog. A jednoducho som sa dostal do takého stavu, kde vlastne bezvedomý som ležal. A potom po dvoch dňoch som sa takto pozrel a vidím, že moja manželka tam sedí pri mne a modlí sa a plače. A pýtam sa jej, žena, odkedy ty tu sedíš? A ona hovorí, že už druhý deň som tu. A hovorím jej, choď domov, deti ťa potrebujú. A ona už bola veľmi šťastná, že som prirozume, že, že, jednoducho ten mozog mi začal pracovať. A stala a hovorí, idem, tatínko, idem. Poslúchla, išla. A ja som rozmýšľal, čo sa to so mnou stalo. Lekári mi nevedeli nasadiť žiadnu liečbu, lebo nevedeli moju diagnózu, nevedeli, čo sa so mnou stalo. Ale moje srdce bolo tak zlomené okolnostiami života, sklamaniami a, a e, e, ťažkosťami, ktoré prišli, že jednoducho ja som bol vlastne na hranici smrti. A potom pristúpil ku mne pán Ježiš. Bolo to veľmi zvláštne. A hovorí, Alexander, máš dve možné dve možnosti. Buď s celým srdcom odpustíš tým ľuďom, ktorí ti ublížili, ale celé, alebo si skončil. Proste už nebudeš ďalej pokračovať v živote. A ja som si vtedy uvedomil, že mám malého synčeka, ktorý potrebuje otca, ktorý potrebuje výchovu. A z toho zra, zranenia, z toho sklamenia a z, toho, z tej horkosti mojej duše, viete, radšej by som si bol vybral odísť z tohoto sveta. Ja, možno, že niektorí sa tomu divíte a možno, že ma aj súdiť budete za to, ale ten človek, ktorý zažil zlomenie vo svojom živote, ten vie, o čom hovorím. Bolo by mi oveľa ľahšie zatvoriť oči a odísť z tohoto sveta. Ale keď som videl, že to moje dieťa ma potrebuje, tak som povedal, pane, ja neviem, prečo to so mnou urobili tí ľudia. Prečo to so mnou urobili tí moji bratia? A pán Ježiš mi povedal, ak pochopíš, prečo moji bratia to so mnou urobili, tak pochopíš aj, prečo to tvoji bratia s tebou urobili a hovorí, nerozmýšľaj nad tým, príjmi to, odpustím to. Hovorím, pane, nedokážem to. Keby mi hlavu vykrútili a dali druhú, aj tak by som to nepochopil. Neviem to prijať, neviem, nedokážem zo srdca. Áno, ja viem, ja to v hlave viem odpustiť, ale tam je bolesť, tam je taká hlboká bolesť v mojom srdci, že ja to nedokážem odpustiť. Viete, treba vedieť aj to, že keď som tam bol v tej nemocnici, neprichádzal proste z tých ľudí, ktorým som roky slúžil, ktorým som venoval to najkrajšie obdobie svojho, svojej mladosti, tých mladých rokov služby kazateľskej, nikto neprišiel ku mne, že by sa opýtal, že ako sa máš. Ležal som tam v nemocnici 10 dní a a prišiel jeden človek a viete, kto to bol? To bol žobrák, ktorý každý deň prišiel si kúsok chleba vypýtať. Ale moji bratia neprišli. A ja neviem, ako, kde ten žobrák zobral také krásne šaty, ale on bol tak inteligentne krásne oblečený prišiel ku mne a ja mu hovorím miško čo ty tu robíš a on hovorí bol som si pýtať chlieb a tvoji synovia ja mi povedali že Proste otec je v nemocnici a nevieme, či bude žiť. A hovorí, ja som prišiel, aby som ti povedal, že ty nesmieš zomrieť. My ťa všetci potrebujeme. Žobráci hovorili, že ma potrebujú moji bratia ma nepotrebovali. Viete si predstaviť, že v akých hlbinách som prežíval ten svoj vzťah. A tam bol Pán Ježiš. Nikto mi vtedy nebol bližší ako Pán Ježiš. A hovoril som, Pane, moje dieťa ma potrebuje, moja manželka ma potrebuje žobráci ma potrebujú. Tí poslední ľudia ma potrebujú. Ale ja neviem odpustiť. Pomôž mi. Vykrikol som k pánovi. A predstavte si, stalo sa niečo veľmi zvláštne. Naraz to, čo som poznal z písma, z Biblie, začal sa mi premietať film života pána Ježiša. Videl som, ako pán Ježiš slúži. Videl som, ako uzdravuje ľudí. Videl som, ako sa obetuje. Potom som videl, ako tí farizeovia sa radia proti nemu. Ako mu závidia. Ako, ako proste... Videl som tú strašne zložitú situáciu, ale videl som aj to, ako on si ich nevšíma. Ako zase uzdravuje a zase ide za tými biednými. Ako tí, ako tí biední, ako tí žobráci sú šťastní, že ho majú. Ako tí krásnych oblečených rúchach, ako ho nenávidia, ako, ako proste by ho chceli zničiť. Videl som ten kontrast, videl som ten zápas, ten duchovný boj tam. Videl som, ako ho opľúvali, videl som, ako ho byčovali pána Ježiša. Videl som, ako trpel. A on vždy myslel na tých, ktorí ho potrebujú, nie na tých, ktorí ho nepotrebujú. To bolo tak krásne vidieť z toho, z toho, čo mi Duch Svetý ukázal. Viete, a potom som videl ho, ako ho križujú. A to bolo veľmi zvláštne, že úplne sa premenil ten môj obraz o ukrižovaní pána Ježiša práve v tom, čo som ja prežíval. Dovtedy som videl trpiaceho baránka Ježiša Krista, ako, ako on trpí, ako znáša tie múky, ako, ako má tie bolesti. A to, to je pravda, skutočne on, on tie bolesti mal, on tie múky prežíval, ale teraz som to uvidel úplne z iného pohľadu. Naraz videl som ho asi v tak, takomto zmysle, budem vám to parafrázovať, neberte to doslova, ale z takéhoto pohľadu. On, keď sa tam modlil na kríži, bol umúčený, bolo bol vidieť, že, že trpí, veľmi trpí, ale on nemyslel vôbec na tom kríži na seba. On hovorí, oče, ty vidíš, že títo ľudia nevedia, čo robia. Ty, oče, ty vidíš, že títo ľudia si kopú svoj vlastný hrob. Oče, ty vidíš, že si pripravujú svoje vlastné odsúdenie. Oče, ty vidíš, že oni sú slepí. Oče, nepočítaj im toho riechu. Oni nevedia, čo činia. Odpusti. Viete, aké som toto videl v tom videní, tak naraz vykríkol som na tej posteli. Pane Ježišu, a ja to takto chcem vidieť. A naraz som videl všetkých tých ľudí, ktorí mi ubližovali, naraz som ich videl úplne inom svetle, že oni potrebujú pomoc. Že dokonca potrebujú aj moju pomoc. Že potrebujú, aby som ich miloval. Aby som im odpustil. Aby som ich keď ma oni neakceptovali, aby som ja ich akceptoval, aby som ich ja prijal. Predstavte si úplne nový pohľad. To je to, to ako keby mi v tej hlave svetlo zažali. A hovorím, pán Ježišu, takto chcem aj ja odpustiť. Takto sa chcem dívať na tých ľudí. A predstavte si v tej chvíli celá tá bolesť celý ten tien smrti zo mňa zišiel dole a ja som vedel, že v tej chvíli som uzdravený. Odpustenie je lepšie ako víno, odpustenie je lepšie ako liek. Ak odpustíš a prežiješ svoje vlastné odpustenie, tak prežiješ tak veľkú vec, ktorá uzdraví tvoju dušu a uzdraví aj tvoje okolie. A toto nie sú rozprávky. Ja vám za chvíľu poviem, aké pán Boh dal z toho výsledky. Prišiel doktor, díval sa na mne po tomto mojom prežití, díval sa na mne a hovorí, ako sa máte, pán Barkoci. A hovorí mu, dobre, pán doktor. Vyšetril ma a hovorí, no zajtra môžete ísť domov. Nevieme, čo, bola váš, čo bol váš problém, ale ste v poriadku, môžete zajtra ísť domov. Vidíte, ja som doktorom nestiažoval. Ja som sa nestiažoval na svojich bratov, sestry, nestiažoval som sa na, na tých, ktorí mi ublížili v živote, ale som jednoducho čakal na pána. A prišiel ten primár, ten doktor doktorov, ten pán pánov, prišiel až k mojej posteli, dotkol sa mojej duši. A uzdravil ma. To sa stalo pred 12 rokmi. Preto vám hovorím, že ja som tam zomrel, ale žijem. A viete, čo som si povedal? Tento život, ktorý mi pán Boh dal, už nebudem žiť pre seba. Ja urobím ľudí, ktorí sú okolo mňa šťastnými. A moja žena to musí vedieť. Že ju milujem. A chcem svoju ženu vidieť šťastnú v mojej blízkosti. A môžem vám povedať, že oči mojej ženy nikdy tak nežiarili radosťou zo života ako v posledných 12 rokoch. Nebolo to jednoduché ani za tým, ale prežívame veľké veci. Išiel som, aby som slúžil ľuďom. Ľudia ma nechceli, moji bratia ma predali do zahraničia. Na Slovensku nikto nechcel počúvať moje kázanie, ale v zahraničí volali ma. Boli dni, tento váš brat kazateľ, brat Matúš, chodil so mnou po Poľsku, bol mojim tlmočníkom. A boli, boli, tie prvé roky také, že 60 až 70 mojej služby bolo v Poľsku. Zaujímavé však, Matúš, ty si viacej po Poľsku ako so mnou, ako doma na Slovensku. Proste a pán Boh uzdravoval moje srdce. A nie tam som slúžil, kde ma nechceli, ale tam, kde ma chceli. To bolo veľmi zvláštne. A potom jeden brat zo Slovenska prišiel za mnou a hovorí, ty sa nehambíš, bratčanko. Hovorím, prečo sa mám hambiť? Ty odnášaš zo Slovenska požehnanie do zahraničia. A my ťa doma potrebujeme. Hovorím, brat môj, veď ste ma predali do zahraničia. Ale Pán Boh to urobil na dobré. Viete, vďakujem Pánu Ježišovi, že práve tí ľudia, ktorí mi spôsobili trápenie a bolesť pred nejakým časom, ma pozvali, aby som prišiel a slúžil v ich spoločenstve. A zase my sme mohli pozvať do nášho domu celé to spoločenstvo. Objali sme sa bratskou láskou a odpustili sme si. A máme sa veľmi radi. Vidíte, to nebolo samoučelné, to bol proces, ktorým Boh prevádza svojho služobníka. Boh ma potreboval zlámať, zlámať ten môj starý charakter, zlámať to, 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 tú moju píchu, to, čo som si o sebe myslel, to, čo to čo som budoval som si tie svoje vlastné vzdušné zámky, budoval som si zvlaš, svoju vlastnú kariéru, budoval som si svoju vlastnú slávu. Nevedel som o tom. Dnes nebudujem nič. Keby som budoval svoje, ináč by som tu stál dneska pred vami. Dnes som prišiel ako služobník, aby som vám povedal pravdu, pravdu o sebe aby ste v tom zrkadle mohli uvidieť seba a aby ste mohli si povedať, kde stojíte vo vzťahoch. Viete, lebo, lebo ak my chceme mať vzťah s Bohom, my musíme vedieť, aký máme vzťah jeden s druhým. Ako môžeš mať dobrý vzťah s Bohom, ktorého nevidíš, ak so svojím bratom a sestrou, ktorého vidíš, nemáš. To je oveľa ľahšie mať vzťah s bratmi a sestrami, dobrý vzťah ako, ako s Bohom. Ako môžeš ty hovoriť, že ty máš dobrý vzťah s Bohom, keď tvoja žena plače pri tebe? Keďže tvoja žena sa cíti sterorizovaná? Alebo, alebo, alebo tvoje deti sú, sú proste cítia sa prenasledované od svojho otca? Ako ty môžeš hovoriť, že máš ty dobrý vzťah? Klameš druhých? Klameš seba a klameš aj pána Boha, ale Boha neoklameš. Ty musíš pozrieť sa do zrkadla pravdy. Ty musíš vedieť, že Boh nebude podľa tvojej pravdy súdiť. Môžem ťa poprosiť. Už mi vyšli vreckovky. Je tu takého plačkoša, ale dobre, že aj tie, aj tie vreckovky vymysleli. Viete, mnohokrát si boží služobníci stavajú svoje vlastné vzdušné zámky. A Duch Svätý má svoje plány, má svoje ciele. A ako keby sa nikdy nemohli uskutočniť plány božie. A dokonca zo západu prichádzajú všelijaké účenia. Musíš mať, musíš mať vízie, musíš mať... Vieš, čo má byť tvoja vízia? Milovať svojho blížneho. Milovať svojho Boha a milovať svojho blížneho. Ak nemáš túto základnú víziu, môžeš mať čokoľvek. Môžeš, môžeš mať sen o najväčšom zbore na svete. Budeš budovať svoju slávu, budeš budovať svoje predstavy. A Duch Svetý sa do toho ne nezmestí. Ale Duch Svetý sa tam zmestí, kde ty povieš, páne, tu som. Aby tá tvoja láska sa mohla prejaviť cez môj život. Aby, aby som niekoho v mojom, mojej blízkosti urobil šťastným. Ale, ale nie podľa Adama, nie podľa tela, ale podľa ducha. Viete, a, a toto sa vlastne stalo. Začal som slúžiť jednému, dvom ľuďom. Pýtal som sa pána, čo mám robiť. A hovorí, slúž, to, to, čo si robil. A hovorím, páne, nemám kazateľňu. A hovorí, ty nepotrebuješ drevenú kazateľňu. Na čo ti je? Ty máš duchovnú kazateľňu všade, kde ideš. A tak som začal slúžiť. Obrátili sa prví dvaja ľudia. Venoval som sa im. Potom, potom hovoria, bračanko, v nedelu prídeme k tebe, budeme mať obecenstvo. Hovorím, bratia, no ale ja nemám, nemám miesto, jedine v obývačke. Za nejaký čas obývačka bola plná, pretože sa ľudia obrácali. Potom, potom už to bolo neúnosné. Hovorím, páne, čo mám robiť? A pán Ježiš hovorí, no tak pre, prestávaj svoju dielňu, svoj varštát, prestávaj svoju dielňu na malú modlitevničku. A tak sme sa schádzali v dielni, v garáži. Niektorí nás nazvali, že sme garážišti, viete. Niektorí sú takí istí, iní sú takí isti A naraz my sme boli garážišti. No a potom, potom bolo už tak, tak veľa ľudí, že už ani v tej dielni sa nezmestili. A hovorím, pane, čo mám robiť? A hovorí, tam máš druhú časť domu, dokonči to. A urob tam modlitebňu. Urobil som miesto pre 80 ľudí. A k večeri, pánové, teraz sa schádza 200 až 220 ľudí. Je to zvláštne. Keď Boh pracuje, my nemáme výzek. Niektorí sa ma pýtajú, aké máš plány, bratšanko? Ja? Žiadne. A prečo to robíš? Čo robíš? Pretože to Boh chce. No a prečo musíš mať nejakú víziu? To, tak, to nikto nerobí, ako ty robíš. ja viem, že to nikto tak nerobí. Ale viem, že toto Boh do mňa chce. A ja len tých ľudí milujem. Ja tým ľuďom slúžim, pozbudzujem. Nič od nich nechcem. Nič. Ničím ich nezavezujem, ničím ich ne, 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 nešroubujem. Jednoducho ich milujem, žehnám im a Duch Svetý zostupováva. A to sú neuveriteľné veci. Ja sa modlím v svojej komórke s ľuďmi tam a niekto vojde dnu a vykrikne. Čo sa tu deje? Veď tu je živý Boh a padne tam na svoje kolená a začne plakať a vyznávať riechy. Ešte s jedným som ani nedokončil modlitby a už druhý na kolenách plače a vyznáva svoje riechy. A nikto sa s ním ani nestretol na chodbe. On tam len padol na kolená a, a pláče. Božia prítomnosť. Bratia a sestry, keď Boh sa prizná k nám, keď sa Boh prizná k, nášmu, k tomu, čo my prežívame s ním, my nemusíme mať veľké reči. My nemusíme mať perfektné kázania. Ale my musíme mať svedectvo. My musíme mať prítomnosť Božiu. A tá prítomnosť Božia to nie je niečo umelé, umelé vytvorené. To je niekedy a ja sa sám divím, čo sa tu deje. Ja tomu nerozumiem. Ale, ale vidím, že sa deje. A ja prosím pána, aby som to nepokazil. Vždycky, vždycky prosím pána, pane, aby som nezavadzal tej tvojej práci. Aby ty, Duchu Svetý, pracuj na tých srdciach. To sú tak zvláštne veci a, a tak sa veľmi aj radujem, že mohol som vám tieto veci povedať. Nie preto, aby ste si vymýšľali čo a ako, ale aby ste videli svoje srdcia v tom zrkadle. Dokážeš odpustiť. Dokážeš mať vo svojom srdci proste ten pohľad pánov. Chceš vôbec to, aby Duch Svatý spôsobil to, aby si mal oči pána Ježiša, aby si mal jeho ruky, aby si mal jeho srdce. Chceš to vôbec? O čo ti ide v tvojom kresťanstve? Viete, my keď sa znovu zrodíme, my nie sme nový Alexander, my nie sme nový Vláďa alebo nový Matúš. Ale viete, kto sme my? Viete, čo je to, čo v nás rastie, to, čo to, to, to nové, ten nový človek, viete, ako sa volá? No pomôžte mi, kto to je To? Ježiš Kristus. Pavel Apoštol hovorí, Kristus život náš. Tak prečo ešte podľa tela žiješ? Prečo ešte podľa tela rozmýšľaš? Prečo ešte podľa tela naháňaš svoje túžby? Keď hovorí, že si znovu zrodený. Kde je charakter Kristov? Kde je, kde je rozmýšľanie pána Ježiša? Kde je cítenie pána Ježiša? Pán Ježiš Kristus nikde nehľadal svoju osobu, aby ho ľudia obdivovali. On to nikdy nehľadal. Viete, čo hľadal? Aby ho ľudia milovali. Viete, odkiaľ to viem? Jánovo Evangelium, 14. kapitola, 21. verš, tak to hovorí ten ma miluje. do moje prikázania zachováva, kto činí moje slovo. A zase o tri verše ďalej čítate, a ten ma nemiluje, kdo moje slovo nezachováva, kto nečiní moje slovo. Viete, tu nejedná sa o skutkárčení, tu jedná sa o zmene charakteru. A to koná duch svatý v nás. Ak nedovolíme, aby sme, aby sme boli od podstaty vnútri premenený, tak sa môže stať, že staneme sa kresťanským schizofrenici. Že v zbore budeme ako svatý Pavol alebo Ján, hej, a doma budeme ako čerti, ako diabli. Prišiel za mnou jeden človek a veľmi bol naštvaný na svoju ženu a hovorí, bratšanko, povedz tej mojej žene niečo. Hovorím, a čo jej mám povedať? Hovorí, povedala, že som doma ako diabol a v sromaždení som ako aniel. A hovorím, vieš čo, nie tvoje žene poviem, ja to poviem tebe. Ona má pravdu. No tak to mi musíš vysvetliť. No hovorím, a máš čas? No tak si urobím čas na to. Tak si sadni k ľude, úpokoj sa, nech ide dole, adrenalín, všetko a ja ti to vysvetlím. A za, krátky, za krátku chvíľu tento človek plakal a vyznával, áno, Pane Ježišu, moja žena má pravdu. Daj mi nový charakter, daj mi nové srdce, daj mi nový život. Lebo život nie je to, čo my hovoríme, ale život je to, čo my žijeme to, čo nás... A tie skutky, viete, to, to jednoducho nás prevádzajú. Tie skutky, to, to, svedčia všetci. To svedčia moje deti, to svedčia, svedčia moji susedia. To ide so mnou, kdekoľvek. Ja nepotrebujem mať takýto púlpit pred sebou. Kdekoľvek idem, všade vlastne, všade Boh to pripravuje. Predstavte si, idem do obchodu, idem do obchodu a, a naraz počúvam, ako, ako tam predavačka hovorí jedna druhej, že tá moja suseda sa zbláznila. A tam tá hovorí, a prečo? No, ona si vymýšľa, že jej chodí niekto furt do, do domu a škrabeje nábytok a furt jej chýbajú veci a tak ďalej. A ja som išiel s tým, viete, takým košíkom a počúvam a hovorím, no toto je niečo pre mňa, tak vypočujem si, čo tieto. Tak som rozprávali sa medzi sebou a keď dohovorila a hovorí, že no, vymyslela si tá moja suseda, že ešte aj ja jej chodím do bytu. A tak som sa otočil k tej žene a hovorím jej, a viete prečo tá vaša suseda sa takto zbláznila? Oni boli prekvapené, že ja som ich počúval. A hovoria, že nevieme. A hovorím, a chcete vedieť, ja vám to vysvetlím. A ona hovorí, chceme vedieť. Povedzte nám to. A ona hovor, hovorím jej, pretože vaša suseda navštívila veštkyňu a dostala sa pod vliv okultného ducha. A každý človek, ktorý sa dostane pod vliv okultného ducha a navštívi vešca a otvorí sa týmto mociam temna, tak ochorie mu rozum. Nevie už normálne rozmýšľať. Ja som to zažil sám na sebe, preto vám hovorím to. A hovorím, a viete, tak je to s každým človekom, kto navštívi vešca, alebo čarodejníka, alebo okultistu, proste ochorie mu rozum a potom má predstavy a lepšie verí tým predstavám a to, čo, si, čo, čo v jeho hlave nejaká myšlienka príde ako samej skutočnosti. A tá predávačka hovorí, však aj ja som navštívila Veštkyňu. Hovorím, no vidíte, tak ste už na dobrej ceste aj vy. A ona hovorí, tak ja som stratená. Tak, tak, tak už ja nemám šancu, nemám nádej. A hovorím jej, viete, skutočne ste stratená. Pretože keby pán Ježiš Kristus nebol prišiel, tak by ste ani šancu, ale ani nádej nemali. Ale mám pre vás aj dobrú správu. Tá zlá správa je tá, že skutočne ste stratená, beznádejne stratená. A ste pripravená pre peklo a zahynutie. Ale mám aj tú druhú dobrú správu, ktorú vám musím povedať, že niekto prišiel a to je pán Ježiš Kristus, to je Boží syn, aby zachránil to, čo bolo zahynulo. A hovorím, dám vám jednu radu, mladá pani. Ehm, Učite s tou pokánie, že ste navštívila Veštkyňu. Učite s tou pokáne, že ste sa otvorila tomuto okultnému duchu. A hovorím, vyhľadajte v meste Božieho muža, ktorý je plný Ducha Svetého a bude sa za vás modliť a budete oslobodená. A kde ja takého človeka nájdem? A hovorím, no tu stojí pri vás. A, hovorím, a môžete sa tak za mňa modliť. A hovorím, môžem vždycky mám olej so sebou. Viete, kdekoľvek, ja idem do obchodu, alebo kdekoľvek, ja vždycky mám flaštičku oleja so sebou. Pomazal som ju olejom. Mene pána Ježiša Krista som sa pýtal, niekoľko otázok som jej dal, či verí v Ježiša Krista ako Božího syna a svojho verí, že, že prišiel ako záchranca aj pre ňu. Ona hovorila, áno, verím. A, a či ho chce prijať ako svojho osobného spaziteľa. A hovorí, áno, chce, tak som ju viedol. A predstavte si tam v tej predajni, ona prijala pána Ježiša Krista a prikázal som tomu duchu vežby. Odídi ty nečistý duchu a tebe vyhlasujem slobodu. Už nemá nad tebou moc tá, tá zlá moc, už, už nemá právo nad tebou, si slobodná. Ona od radosti vyskočila, objala ma, plakala, skoro ma zadusila od, od, od radosti. A keď, keď, keď proste tá radosť ju tak trošku sa to uvoľnilo, tak okolo nás stáli ľudia s košíkmi, kolom dokola, a všetci plakali, a všetci plakali. Viete, Duch Svetý tam, kde pracuje, On nielen nie v sromaždeniach pracuje, on pr pracuje aj, aj v obchodoch, on, on pracuje na ulici, kdekoľvek. Proste to nie je obmedzené, práca Ducha Svätého nie je obmedzená na sakrálne miestnosti a na to, aby tam vysel niekde kríž. Ale tam, Duch Svätý tam pracuje, kde my nesieme tú lásku pána Ježiša. Manželka ma poslala do obchodu, ktorý máme za rohom budovy. Naše, našho domu nedaleko. A vrátil som sa o, o dve hodiny alebo o tri, už neviem presne. A hovorí, tatinko, tu som ťa poslala za rok ulica a ty sa mi o toľko hodín vraciaš nazad. Hovorím, vieš čo, prepáč, maminka, predavačka činila pokánie hovorí dobre keď činila pokánie tak utekaj rýchlo potrebuješ ísť so synom na rehabilitáciu e, k doktorke a, a proste e, už, už ona tam nebude čakať na teba hovorím dobre ide mamička už poď synku ideme a zase som sa vrátil o 3 hodiny a hovorí tatínko však to malo 3 čtvrtie hodinu trvať tebe to trvá 3 hodiny kde si bol doteraz hovorím aj pani doktorka činila pokánie a hovorí, no dobre, keď už aj pani doktorka činila pokáne, prosím ťa, choď rýchlo ku sklenárovi, lebo sklenár zatvorí a, a proste zase budeme bez skla. A hovorím, dobre, mamička, idem. Zase som sa vrátil o tri hodiny. A hovorí, tatínko, no, no teba niekde poslať, no kde si bol zase? A hovorím, aj sklenár činil pokáne. Rozumiete, my nepotrebujeme mať drevený púlpit. My nemusíme mať v zbore nejaký, nejakú funkciu alebo, alebo ne, netlač sa. Ja, pozrite sa, nikto sa ma nepýta, ako ja mám funkciu v Ale viete, čo cítia tí ľudia? Božiu prítomnosť. Oni vedia, vedia to, že, že proste som Boží muž. Tá, tá žena ani na chvíľu nezapokybovala, keď som jej povedal, tu stojí pri, pri vás. On ani na chvíľu, tak mi môžete pomôcť. A modlil som sa v autorite a mene Pána Ježiša, keď tam zostúpila Božia prítomnosť. A jednoducho, ešte aj tí, ktorí tam stáli s tými košíkmi okolo nás, ešte aj ich sili, tiekli tam. Bolo to také zvláštne. Wow. Takže... Veľmi som vďačný, bratia a sestry, že, že chceme ísť za pánom. Viete, to je ten, ten, ten základný vzťah, aby sme my mali vzťah k Bohu, aby sme ho milovali. Lebo všetky prikázania sú, sú proste do, do dvoch prikázaní sústredené. A to prvé prikázanie, že milovať budeš Pána Boha svojho z celej sily, z celej mysly a z celého svojho srdca. A svojho blížneho, to druhé prikázanie, a svojho blížneho ako seba samého. Tvoje, tvoje okolie musí o tebe vydať svedectvo. Ja som kázal v, v Polsku na jednom mieste, nebolo to tak dávno. A hovoril som o, o, tom zemiakovi, o tom, o tom Adamovi, o tom, proste, aký je ten Adamov charakter, aký je sebecký, aký je prevrátený, aký je človek zlý od podstaty. No keď som skončil, prišiel za mnou jeden nekazateľ toho zboru, ale iný kazateľ tam sedel a ten mi povedal, to je strašné. Toto bolo najstrašnejšie kázanie, ktoré som v živote počul. A hovorím, a čo bolo na tom také strašné? Vieš čo, ty si tú ľudskú dôstojnosť úplne ponížil. Na, proste až, až na ten zemiak, až na ten krumpel. A hovorí, veď ve, toto to nie je normálne. Veď my máme ľudskú dôstojnosť. Veď ve, hovorím, no dobre, a hovorím, ale ja som ťa teraz e, s tým e, zarmútil. Hovorím, veľmi si ma zarmútil. Kto si ty, že si toto dovoluješ? Takto sa ma opýtal a hovorí mu, ty nevieš, kto som ja? Hovorím, ak nevieš, kto som ja, dám ti jedno telefónne číslo. A to je telefónne číslo mojej manželky. Nikto ma lepšie nepozná ako moja vlastná žena. Opýtaj sa jej, kto je Barkoci Alexander. Nie môj priateľ, nie môj kamarát ti to bude hovoriť, ale moja žena, ktorá, ktorá dennodenne proste ona ma, nikto ma lepšie nepozná ako ona. Choď a opýtaj sa jej. Ale prosím ťa, na oplátku daj mi tvoje telefónne číslo tvojej ženy a ja sa opýtam tvojej ženy, že kto si ty. A hovorí, no dobre, je to vybavené, nechajme to tak. A tam bol môj zať a hovorí, tati, odkiaľ si zobral takú múdrosť? Ty si ho jedným, jednou vetou odzbrojil. Lebo on, on bol celý viete v napätí môj, zať, že, že ako to ja vyriešim teraz tento problém. Taký vy, vypadalo to, že to je neriešiteľný problém. Jednou vetou to bolo vyriešené. Daj mi telefónne číslo tvojej ženy a ja sa dozviem, kto si ty. A ty sa pýtaj mojej manželky. A to je to, viete, čo chcem povedať. Že nikto lepšie nepozná náš charakter. Nikto nepozná lepšie, či v nás Kristus prebýva alebo Starý Adam preoblečený do Kristovského plášťa. Nikto to lepšie nepozná ako tí, ktorí žijú okolo nás. Nie je tomu tak dávno, z jedného z mojich synov proste nejaký problém nastal a hovorím mu, syn môj. Ty si videl u mňa takýto príklad. Ty si videl, že by som niekedy takto jednal ako ty, alebo takto riešil situáciu, ako si to ty vyriešil. A on plakal a hovorí, tati pochop, že to nie je o tebe, to je o mne. Ja sa s tým musím vyrovnať. Ja musím meniť to, to čo je vo mne zlé. A hovorím, dobre, syn môj, budem sa za teba modliť. A vďaka Pánu Bohu, rozumiete, že, že keď, ak ty nemáš ten príklad svojho života, ak ten tvoj charakter proste v tej rodine vidia, že v zbore si iný, alebo v cirkvi, alebo medzi veriacimi si iný a doma si zase iný, tak to je veľký problém. Tvoje okolie musí vedieť, že ten problém nie je v tebe, nie je v tom druhom, ale v ňom samom. Pre mňa to bolo tak mocné svedectvo, viete, keď som, lebo potrebujem pokárhať svoje, svoje dieťa, keď vidím, že, že niečo, niečo, nie je, lebo ktorý otec milujúci nekárhá svoje dieťa. Však? Teda pokárhal som, hovorím, ako môžeš takto? A, a on hovorí, ja viem, keď som mu hovoril, hovorím na mne, u mňa sa to videl, ja som bol zlým príkladom, povedz mi, dieťa moje, a plakal som, a slzy mi tiekli, povedz mi, dieťa moje, prečo si sa takto zachoval? A hovorí, pochop, tati, že to nie je tvoj problém, to je môj problém. A ja som bol tak veľmi vďačný, že on mohol z toho činiť pokáne, mohol, mohol sa zmeniť v tých veciach, viete, a... Ale keby on bol videl v mojom živote ten charakter, rozumiete, také jednanie, tak by povedal, čo mi ty ideš rozprávať. Však ty robíš ešte horšie. Ty sa zachovávaš ešte horšie. Ty si ešte arogantnejší. Ty si ešte nervoznejší. Ty si, ty si ešte proste nadutejší, alebo neviem čo. A ja nemôžem povedať dieťaťu, keď, je, keď má pravdu, že buď ticho. Rozumiete? Ja mu, keď, by mi také niečo povedal, tak by som povedal, syn môj, odpust mi, že som bol zlým príkladom. Odpust mi. Ja by som neobhajoval svoju pravdu. A nemám preto pravdu, že mu dávam chlieb a dávam mu jesť. Ja nie preto mám pravdu, ale preto mám pravdu, lebo mám pána Ježiša. A buď máš toho pána Ježiša v sebe, alebo ho nemáš. Buď žiješ Krista, alebo žiješ karikatúru Krista. A tvoje deti to presne vedia. Presne vedia, kto si. Takže ja vás chcem povzbudiť. Nechcel som vám zárnutok s týmto spôsobiť, ani s týmto kázaním, ale chcel som, pretože brat mi povedal, že porozprávaj niečo o sebe a chceme ťa trošku viacej poznať, tak som preto toto prvé kázanie takto sa rozhodol, že trošku viac vám porozprávam o tom mojom živote. Samozrejme, že to sú len odrobinky. Niektorým som rozprával viacej, niektorí do noci boli tam u mňa a počúvali tie, tie svedectvá a, a hovorili, že to, to, je není možné. Že to proste to je ako, ako z knihy alebo z rozprávky alebo proste neuveriteľné. Ale Tie neuveriteľné veci má Boh pre každého jedného z nás pripravené. Verte tomu. Boh má pripravené také veci pre teba, pre tvoj život, o akých si nesníval. Pozri sa, ja som presne z takého istého mesa, ako si ty. Presne taký istý človek, ako ty. Nič iné na mne nie je. Ešte som biednejší. Mám dieru na hlave, tuto, ako dláň umelú hmotu mám tam pod vlasmi. A proste jednoducho som, som ako zlomené steblo. Ale viete, Boh ma drží vo svojich rukách. Ja som úplne závislý na ňom. Keby ma on nedržal, tak ja by som tu ani stáť nevedel. On ma drží vo svojich rukách. Ako tú nalomenú trstinu. A tam je napísané, že o nalomenej trstiny čo? Nedolomí. A tlejúce knota čo? neuhasí. Vidíte? To je aj jeho láska. A ja si preto si už nič o sebe nemyslím. Ani žiadne svoje vzdušné zámky nestaviam. Nikde sa netlačím, kde ma nechcú. Len tam, kde otvoria srdcia a chcú a majú, majú túžbu ísť ďalej za pánom. Tam slúžim. A niekto mi povedal, ako ti je dobre, bračanko. Ty všade tam slúžiš, kde potrebujú tvoju službu. A to je dobré. Ale to nie ja som si vymyslel, to Boh, Boh spôsobil. A keď, keď to Boh začal e, pôsobiť v mojom živote, ja som skoro do toho zomrel, lebo, lebo proste rúsali sa moje predstavy. Ja som mal predstav, že raz budem predseda cirkvi, že budem proste mať nejakú vysokú čiapku a, a ľudia, ľudia sa mi budú kláňať, ale ja sa nebudem môcť. Čiapka spadla z hlavy. Viete, proste jednoducho tak som si myslel, že, že kto som, čo som. A keď všetko, všetko padlo a naraz som uvidel, že nič nie som a nikto nie som. A že moje najväčšie privilegium je to, že môžem milovať Boha a môžem milovať ľudí. Vtedy sa mi otvorili oči. A odtedy už nič viac nechcem. Len milovať Pána a milovať vás, bratia a sestry, drahí moji priatelia. Budeme sa modliť. Skloníme svoje hlavy. Si svetý, svetý, svetý nebeský oče. Naše srdcia sú naplnené radosťou a vďačnosťou že hovoríš do hĺbky našich srdc. Ďakujeme ti, že nás miluješ, Pane. Ďakujeme ti za to, že ty máš s nami plány. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, že tvoje myšlienky u nás sú tie najlepšie, že my nevieme tak dobre mysleť o sebe, ako ty o nás myslíš. Keď my zomrieme svojim vlastným žiadostiam, keď my zomrieme svojim vlastným predstavám a keď my príjmeme tie tvoje predstavy, O, príď, Duchu Svetý, príď a zapečať tieto slova. O, prosím, Duchu Svetý, aby si v každom jednom srdci dnes pracoval tu na tomto mieste v stíšení. O, Pane, lebo Tvoj hlas to nie je hlas burácajúceho hromu, ale Tvoj hlas je tichý, jemný a Ty hovoríš, a tam, kde ty hovoríš, tam sa človek musí stíšiť, tam človek musí sa zamysleť nad sebou, tam, tam človek musí byť ochotný počuť, nakloniť svoje ucho. Lebo tvoj hlas je tichý, tvoj hlas nie je dotieravý, tvoj hlas je láskavý, tvoj hlas je verný, tvoj hlas je ten, ktorý vyslobodzuje. A ty si povedal, pani Ježišu, že poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. A tak ťa prosím, aby si aj teraz, pane, konal, konal to svoje dielo vyslobodenia v srdciach ľudí. A tak to mi ukazuje teraz Duch Svätý. Zjavuje mi, že sú tu niektorí ľudia, ktorí, ktorí trpia svojim vlastným charakterom. Nevedia byť iní, lebo cítia, že sú poviazaní. Tak to hovorí pán Ježiš. Videl som tvoje slzy, videl som tvoje trápenie a počul som krik tvojej duše. A preto som ti prišiel na pomoc. Polož svoje srdce do prachu, pokor sa pod moju mocnú ruku. Tak hovorí pán. A ja ťa povýšim svojim časom. Nehľadaj svoju pravdu lebo tvojou hra, pravdou som ja. nevydobí aj ja si svoju pravdu, lebo niet inej pravdy a niet inej cesty a niet iného života, ako čo som ja. Hľadaj mňa, hľadaj môj charakter, hľadaj môj život a ja budem s tebou a vyvediem ťa z tvojich poblúdení a vyvediem ťa z tvojich poviazaní roztrhám tvoje väzy, roztrhám tvoje reťaze a vyvediem ťa na slobodu. A ty ma budeš oslavovať a budeš ma milovať. A ja, ja budem tvojim Bohom a ty budeš mojim dieťaťom. Tak hovorí Duch Svetý. O, vďaka ti, Pane. Vďaka ti, že hovoríš. Vďaka ti, že konáš. Vďaka ti, že sa dotýkaš nášho vnútra. A ďakujeme, že nás premieňaš. O, vďaka ti, Duchu Svetý vyhlasujem ti, brat môj. Sestra moja, v mene pána Ježiša Krista, slobodu od všetkého toho, čo ťa doteraz zovieralo. Ty, duchu satanský, ty, duchu nečistý, ty, duchu falošný, ty, ktorý si zovrel v srdce mojho brata či sestry, v mene Ježiša Krista, autorite jeho mena, Ti prikazujem, aby si odstúpil. Teraz. A tebe, sestra moja, brat môj, drahý môj priateľ, vyhlasujem ti slobodu. Oddaj celé svoje srdce pánu. A pán Ježiš bude urovnávať kroky tvojho života. A teraz, keď máme sklonené svoje hlavy. A tak prežívame, že pán Ježiš je tu prítomný. A tak prežíva, že to je ten tvoj čas, keď Duch Svetý sa veľmi osobne dotýka tvojho života. Chcem sa ťa opýtať, je tu niekto, kto chce celé svoj život položiť na oltár Bohu? Chceš jemu žiť na jeho čest a na jeho slávu? Je tu niekto taký? Zodvini svoju ruku. Buďte požehnaní. Ďaká pánu. Buďte požehnaní. Nech Duch Svetý zostúpi, nech Duch Svetý zapečatí tvoj život. O, príď Duchu Svetý, príď ty, Duchu lásky a pokoja, príď a zapečať tieto srdcia vo vernosti, v pokore, v láske. Zapečať ich ku tomu dňu, keď ty prídeš. A keď budeš čítať mená pane... Prosím ťa, aby si prečítal aj tieto mená, ktoré dnes tu dvíhali svoje ruky. O pane Ježišu, bojuj za tieto svoje ovečky, vyvedi ich z každého poviazania, vyvedi z každého poblúdenia, očisti si ich, si ich, pane a doved si ich do ovčinca. Buďte požehnaní. Nech je požehnané vaše vchádzanie i vychádzanie. Nech je požehnaný váš deň i vaša noc. Nech je požehnaná vaša práca i váš odpočinok. Buďte požehnaní v tom drahom mene Pána Ježiša. Od teraz až na veky. Amen.